Môžem? 3, 4, 3. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Raz, dva, raz, dva. Stačilo len, aby. 71-ročný Jan Tesárik z Jabloňového ako jeden z mála poľnohospodárov pestoval špaldu. Môže byť tak? Dobre. Ale myslím, že atmosféra hovorí za všetko. Ja sa pozriem do scenára, kde by som mal pokračovať. Tiež dôkazom toho, že všetko ide, keď sa dá. Všetko ide, keď sa dá. To je jaká hlúposť. Jak sa volá aspoň to? Majstozo? Jediný koník, ktorý určite nie. Ktorej jediný strájec. Lubomír Harman vystrál celým. Dobre, 3. Ďalším z nečakaných prekvapení Dobre. Sa polícii podarilo muža umiestniť do ústavu pre výkon väzby. Zo spiča pre... Láskavý, zoberte ho, lebo mám... A on ide do tela. On je na tele. To je sila. Boli radi, keby vybrali Mačko, ale to nie je podmienka. Pani Annu krátko po útoku prevežli. Bude radiť, vychovávať a učiť. Poď. Jak som to povedal s tým oným, s tým 26 rokov? Hasiči dostali k autu, museli celú nádrž vyprstiť. Aby sa hasiči dostali k autu, museli celú nádrž vypustiť. Dokáže správať diletantsky. Správa diletantsky. Do frasa to si neviem zapamätať. Prosím ťa, normálne mi našepkaj. To čož, ideme? Trúfaš si na ostrov? No tak... Návrh zákona prináša naozaj mrazivé zmeny. Od januára zabijem sa, vravím. Niekoľko dní sa túlala po okolitých dedinách. Anton Adamčík, televízia Joj. Pýtali sme sa aj pštrosa Vinca, aká bude tohtoročná zima. Ježiš! S najväčšou pravdepodobnosťou žltačka vypukla v tejto osobe za... 4, 3.